Čaute všetci. Minule som vám ukazoval, jak sa animuje, ale nepovedal som vám všetko. Povedal som vám, že jak akože urobiť ten pohyb, jak tam dať hudbu, zvuky. To je síce krásne, ale čo keď sa vám niečo nepodarí a chcete to vymazať? Tak, zoberiete si obrázok, ktorý chcete vymazať. Napríklad tento. Kliknete naň a dáte delete. No hej, to je síce krásne, ale čo keď chcete niečo vymazať? Dáte tento erase, idete na tento štvorček, teda, no, obdĺžnik, zoberiete si masking frame, to je nejaký frame bez toho objektu, ktorý chcete vymazať. Dáte done a môžete vymazávať. Jasné. Tieň nebudú problém, ale môžete to takto vymazať, aby to bolo rovnaké. Môžete si aj zmenšiť one. Dáte tento krúžok s krúžkom vnútri a môžete si zmenšiť. Tak. No, to je síce krásne. Ale keby sa vám niečo nepodarilo, iba dáte guma plus a môžete to tam vrátiť. Tak. Dobre. Teraz to máme bez toho. Sice, no, je to trošku... Musíte sa s tým vyhrať, ale... Keby ste tam chceli pridať text, dáte edit, tu už ten štetec, zás dáte edit a tu si môžete vyberať vlastne. Môžete to točiť, to celé, môžete to flipovať vertikálne a tak. Tu to môžete vyrovnávať nejak a tu môžete filtre dávať, ako vidíte, nejaké filtre divné. Alebo môžete zmeniť farbu, sítosť toho oného. Tu svetlo, či to chcete tmavšie, svetlejšie, môžete sa s tým vyhrať. A tu ako jak veľmi intenzívne to svetlo bude svietiť, ako keby. No, keď chcete pridať text, plus dáte to plusko a text. No, potom to iba double tapnite a môžete tam dať čo napísať. Keď chcete zmeniť farbu, kliknite na to raz, dáte formát a tu môžete zmeniť aj typy písma nejaké, no, takto. Môžete to dať do centra, vyrovnať a tak. To tiež môžete dať nejak tak, vycentrovávať. Farby tu môžete si zmeniť. Túto to môžete točiť. A tu tiež môžete to, že ako veľmi vidno to chcete. Keď tam chcete dať čo nakresliť, dáte plusko, add drawing. Môžete si tu vybrať farbu. Tu si môžete vybrať, že ako to chcete zás vidieť. A tu si môžete zmeniť veľkosť. Tuto, to až potom, ale dáte done. Môžete kresliť. Potom na tebe. Potom to môžete rotatovať. Môžete tam to urobiť zás, jak to bude veľmi vidno. Môžete to aj vymazať. Tu je tiež, no. Je to veľa. Potom môžete pridať nejaké shapey, speech bubble. Tak, ja neviem. Potom môžete aj dokonca urobiť face, ale to si ukážeme potom. Potom background, môžete si aj zmeniť farbu toho a to síce zakryje všetko. Potom, keď to chcete vymazať, podržíte to a dáte delete. Alebo to môžete aj kopínuť a dať
copy môžete urobiť a dať to ďalej. Keď chcete dať face, pozrite, napríklad chcete zmeniť jeho obličej. No, síce ja som to mal urobiť tak, že by som najprv ako otočil jeho hlavu, aby tam nebolo vidieť teraz jeho oči, ale môžete si to zmenšiť tak, aby tam neboli vidieť jeho oči, lebo teraz sa to strašne zle robí. Tak. Môžete tam aj zase zmeniť, jak sa bude tváriť, oči, môžete mu pridať okuliare, brady, fúzy. Tuto tiež môžete rotatovať. Tiež môžete to takto zmeniť. A ústa môžete tiež. A tuto to tiež môžete 3D rotatovať, keby bol napríklad takto otočený. Okay? Done. No. To je nejak celé to. Ja viem, vyzerá to hrozne. No, to bolo iba to. Tu si môžete to select, môžete tam dať viacej, môžete ich kľudne potom vymazať, alebo to môžete reversenúť, prehodiť prakticky. No a môžete tam aj prehodiť kameru. Vidíte? Tu je kamera. Takže tu sa vám objaví ďalší obrazok, ktorý nafotíte. Ale keď kliknete Insert kamera, tak sa vám dá preto. Preto sa vám úplne dá. No. A potom môžete na ňu kliknúť a môžete naspäť nakoniec dať. Vlastne tak. A môžete to aj kopínúť. Môžete to aj pastovať. Paste. Potom môžete tam aj vlastné fotky dávať, aj videá. A môžete dať kľudne titles and credit a tu si môžete vlastne vyberať, čo bude na začiatku, napríklad totok. Totok bude tam, no na konci v našom prípade. A môžete si tam zmeniť, to tam predom urobené, môžete tam hocičo napísať. Môžete tam, no vec je tá, že vy vlastne musíte si zmeniť tu, na čo chcete klik robiť. Napríklad teraz je to na tom commit toto, ale keď to zmeníte, kliknite toto, tak to zase môžete toto upravovať. Alebo toto. Môžete to dávať hoci kde. Môžete to upravovať, jak to bude vyzerať. Môžete tam kľudne dávať šípky. Môžu to kľudne byť šípky. Tieto veci. Shapey. A môžete to tiež dávať hoci kde to chcete. Farby tomu môžete zmeniť, jasné. A jasné. Ako vždy, môžete to aj upraviť, jak to chcete, aby to vyzeralo. No. Vlastne potom aj toto môžete editnúť. Nemusí to byť iba takéto, nemusia tam byť hody, môžete tam zmeniť iné veci. Všeličo je tu veľa na výber. No. Môžete tam potom dať aj totok. No. No môžete aj otočiť tu tie veci. A jasne môžete zmeniť, že jak to chcete, aby to vyzeralo. Toto je hrozné. Toto je... Môžete tam jasné, že...
Môžete tam dať, však som to už hovoril, že to vlastne knižnice. Ale to bolo všetko, potom to môžete aj zdieľať. Dáte túto trojuholník, áno, to je trojuholník určite. Štvorec so šípkou, stlačíte ho a môžete vlastne si zvoliť, že či to má byť GIF, či to má byť message sticker, flipbook, bla bla bla, či to má byť film, dáte next. A ono sa to volá vlastne one. A potom to môžete hoci kde shareovať. Hoci kde. No. Iba to je asi tak nejak všetko. Dajte odber, keď chcete vidieť viac takýchto videí. Ale už toto je už druhé z animovania. Takže ja by som rád urobil nejaký film alebo animáciu. Nie len vám hovorím, jak máte urobiť okuliare legovému panáčikovi v stop motion studio. OK. Dajte odber. Fakt, dajte odber. Odber.